Ahojte, pozdravujem vás teraz z Trnavy, z Bikers centra, kde okrem iného môžete nájsť produkty značky IXS. A dneska vám predstavím jeden zaujímavý model turistického oblečenia. Stojím vedľa neho, je to model Montevideo, toto je v prevedení Montevideo R2. Výrobca robí aj verziu ST, ktorá je viacej na také turistickejšie motorky, toto je tak viacej na adventure. A ešte má RS-kovú verziu s doplnkovými vonkajšími chráničmi, takú novinku. Celku zaujímavo vyzerá aj táto. Čo je na tomto zaujímavé, alebo čo je na tomto oblečení pekné, je to polyester, textilné oblečenie. Tu na lakťoch a na ramenách je koža. Je to strihnuté do takého adventure štýlu pre cestovné endura. Zaujímavé je fakt dobre vyriešené odvetranie. Treba povedať, že na toto sa tu hodne myslelo. Takýto obrovský panel sa dá vlastne odopnúť a túto schovať, takže je to vetranie kvalitné. Ukážeme si aj zozadu. Vlastne podobný princíp je aj vzadu. Úplne celý chrbát sa dá otvoriť. Hej. Čiže základom, rovnako sa dá tu na dole zbaliť, základom teda tohto modelu je dobré odvetranie. V podstate ide o to, že vnútri nenájdeme membránu. Je to oblečenie R s označením, takže na suché letné dni a dôležité je to vetranie. Hej? Táto časť úplne prepúšťa zvuk, takže preto vhodné pre cestné endura aj pre nejakú jazdu v teplých krajinách alebo, ja neviem, v teréne. Čo s tou vodotesnosťou? Pokiaľ ju chcete riešiť, výrobca ponúka dovnútra membránu, ktorá sa vzipsuje dnu klasickým systémom nepremukavú, membránu vlastnej značky, alebo to budete riešiť klasicky nejakými návlekmi do dažďa. Oblečenie ďalej má množstvo vreciek, je ich celkovo 7, má možnosť upraviť rozmery rukávov, rovnako aj v páse, tu vidíme ešte ďalšie vetranie rukávov, rovnako sú na tom nohavice, takisto veľký panel sa tu otvára, takisto je tu použitá tá koža. Na zadnej strane je tiež veľké vrecko, kde si môžete dať nejaké tie, napríklad to nepremokavé oblečenie, alebo nejakú tú kombinézu. Ďalšou zaujímavosťou je takáto zabudovaná kukla, ktorá je schovaná tu na vzadu. Do chladnejších podmienok je vlastne pevne spojená s prilbou, s bundou. Točíme si. Vlastne tuto sa dá vpredu spojiť. Tu sa dá týmito gumičkami ešte pripnúť, aby nepodfukovalo pod krk. A tu je taký strečový materiál, ktorý sa dá potom dať do bundy. Takže zaujímavá kombinácia aj farebne, aj prevedením. Keďže to nemá membránu a nejedná sa ani o Gore-Tex, tak ani aj tá cena je pomerne priaznivá za takto vyzerajúci kus nohavice 279 a bunda 349 eur. Takže pomerne pekný kúsok, myslíme si. Rozhodne, keď zvažujete nejaké oblečenie na cestovné enduro, príďte sa pozrieť. Verzia ST má membránu v cene zahrnutú. Verzia RS je taká trošku extrémnejšia s chraničmi z vonkajšej strany aj tu na kolenách. Tie chraniče sú plastové. Tie plastové krytky na tých chraničoch sú vymeniteľné, takže si viete aj farebne doladiť potom tú verziu pre seba. Tieto vám ukážem už formou fotiek. Zaujímavý produkt, rozhodne. Ak takéto oblečenie zvažujete, zastavte sa v Trnave a príďte si to pozrieť, ošahať a vyskúšať dobré odvetrané oblečenie na cestovné enduro. Majte sa pekne, sledujte náš kanál, prihláste sa na odber, pozerajte Motorite a budeme prinášať stále nové veci zo sveta motoriek. Pozdravujem vás, Ávia. Čauko.